Ak užívaš adaptogény a čakáš, že zaberú po pár dňoch, tak ich princíp ešte dobre nepoznáš. Adaptogény sú prírodné látky, byliny, huby či korene, pomáhajúce telu lepšie sa prispôsobovať a zvládať fyzický aj psychický stres. Posilňujú odolnosť a vitalitu, normalizujú funkcie organizmu a harmonizujú telo bez toho, aby mali úzkošpecifický účinok. Adaptogény nie sú však rýchla pomoc ani nakopávače energie. Nezvyšujú energiu ako kofeín a neutlmujú ako sedatíva. Keď je stres vysoký, pomáhajú ho tlmiť. Naopak, keď je telo vyčerpané, podporujú jeho obnovu. Na bunkovej úrovni ovplyvňujú reguláciu stresových hormónov, nervového systému a energetický metabolizmus. Ak máte špecifické zdravotné diagnózy, problémy so štítnou žľazou, autoimunitné ochorenia, ste tehotná, dojčíte či užívate lieky, vždy sa poradte s lekárom pred začatím užívania adaptogénov. Adaptogény teda nefungujú okamžite, ale postupne zlepšujú schopnosť tela a ich účinok sa prejavuje pri pravidelnom a dlhodobom užívaní. V klinických štúdiách účinok ashwagandy ukázal, že užívanie približne 300 mg dvakrát denne po dobu 60 dní môže viesť k signifikantnému zníženiu hladiny stresového hormónu kortizol v porovnaní s placebom, spolu s úľavou od symptómov stresu a úzkosti. Adaptogény sú o procese. Ak od nich čakáš zmenu, daj im čas. Už si niekedy skúšal adaptogény alebo ich plánuješ zaradiť? Napíš mi do komentáru.